Doteraz sa ešte nepodarilo kompletne zhromaždiť odbornú aj krásnu literatúru, ktorá sa týka bezprostredne hradu Ľubovňa a jeho okolia. Tohto roku sa ale príležitosť našla. Cieľom tejto výstavy je vlastne prezentovať poprvé najcennejšie podoby hradu Ľubovňa, ktoré sa zachovali zo 16. a 18. storočia. A potom sme tu chceli prezentovať aj odbornú spisbu, to znamená všetky knihy, monografie, zborníky, ktoré boli vydané o hrade Ľubovňa a okolí. A okrem teda odbornej spisby aj beletriu, to znamená romány, poviedky, poéziu, všetko, čo sa týka Ľubovňanského hradu a okolia. Vo výstavnej sieni hradu je návštevníkom predstavený 6 monografií o Ľubovňanskom hrade, rôzne zborníky, katalógy, ako aj 20 titulov beletrie, kde sa spomína mesto a jeho okolie. Verejnosť má zároveň po prvýkrát možnosť na veľkoplošných fotografiách zhliadnúť kompletný súbor najcennejších zobrazení hradu. To najstaršie pochádza z roku 1526. Najzácnejšia je tá zo 16. storočia, ktorá zachytáva hrad ešte pred veľkým požiarom. Veľký požiar zasiahol tento hrad v roku 1553. No a táto podoba je veľmi vzácna, keď si uvedomíme napríklad oveľa navštevovanejší spisky hrad má najstaršiu podobu hradu zachovanú až z 18. storočia, no a hrad Ľubovňa z roku 1526. Nemenej podstatnou zložkou expozície je prezentácia dokumentárneho filmu s názvom 7 storočí hradu Ľubovňa. Okrem teda kníh, ktoré tu prezentujeme a tých najstarších podôb, tak sa v tejto miestnosti výstavnej prezentuje aj dokumentárny film 7 storočí hradu Ľubovňa, ktorý vlastne predstavuje dejiny a stavebný vývoj počas tých 7 storočí. Domáci návštevníci, turisti zo zahraničia si budú môcť pozrieť staršie i novšie knihy, vzácne zachované podoby našej pevnosti nad mestom, aj dokumentárny film ešte niekoľko mesiacov. Výstava totiž potrvá do 31. decembra tohto roku.